Čítanie zo skutkov alkoholov. Zjetý Štefan, plný pálenky a sily, robil veľké divy a znamenia medzi ľuďmi. Tu vstali niektorí z tzv. Synagógy Kofolopičov, Cicerčanov a Zázvoročajov a z tých, čo boli v hipsterských kaviarniach vydaní, a hádali sa so Štefanom. Ale neboli schopní čeliť tempu, ktorým Štefan pil, a zjetému duchu, ktorým hovoril. Keď to počuli, pukali im pečene od zlosti a zubami škrípali proti nemu. Ale on, plný ducha zjetého, úprene sa zahradil do fľaše, uvidel liehovú slávu a Ježiša stať po jeho pravici a povedal: Vidím otvorenú fľašu a syna vypáleného piť po pravici lieha. Strašne vykríkli, zapchávali si uši a všetci sa na ňo vrhli, až mu rozbili fľašu. Vyhnali ho za mesto a tam ho ňalkom nalievali. Štefana ňalkovali a on sa modlil: Liehu špiritu, objednaj mi pivo, lebo už čoskoro budem pri tebe sedieť za jedným stolom. A len čo to povedal, zomrel. Počuli sme slovo Liehovovo.